Poďme. Vyhral som jak nič, koko, čo si myslíš? Á, nejaká suka sem ide. Vysokú kartu, prosím. Prečo? Boss! Je to možné? Bože. Smola skurvená. Tu je nejaká opička, ale necháme to tak. Inak daj si vysieť tú webku, lebo je to veľmi vidno, ako sa ti dvíha klávesnica. Bože! Dostaneme sa na 100 a ideme na blackjack, ľudia. Ja som nevsadil, ja vás zajebem, ty kokot. Bože môj, ja sa pogrcam. To kvôli vám, a to prečo? No, vyhral by som, mal by som mu 30 €. Jo, ty kokos, je to tam! Že môj názor na toto auto za 10 €. Nová kožená radiaca páka pre Škoda podsvietená z LED manžetov. Kokot, kápo, menil sa názor. Kvôli tomu toto musí zajebať. Nová kožená radiaca páka pre Škoda podsvietená LED manžetov. Čo si kokot? To musíš mať, ty kokot, hliníkové disky, imobilízer, palubný... Tu má počítač, parkovací asistent, strešné okno, ťažné zariadenie, tonované sklá, vyhrievané však to má všetko, to auto je proste to popiči. Vyhrievané zrkadlá, folie, lešené kolesa, xenonové reflektory, elektrický šíber, parkovací senzorizátor. Si kokot? To auto má všetko. Dokonca aj kontakt na predajcu. Do píče. A ešte pozri sa. Vyrobené v Európskej únii. Dovezené, kámo, nikdy nebúrané. TP plus EČV. Je tam TP, je tam EČV. A je tam top stav. Kapo, toto, ja by som to bral. To ma nemohol trápiť. To ma kurva. Odjebal som z postele krídlo. Sledujte to, čo som ujebal. To je kokot! To kam kopol? Videl si to? Ja mám za priebúca. Idem ja, potom som ďalej. Lebo som ďalej, ty drž hubu teraz. Už mi je teplo strašne. Čo tam? Zajebem, chlapci. To je pičovina. Už mi najdeš ty, boha, to čo hráme? To čo hráme, ty hráš sám? No daj ho tam už. Nie! Čo si kokot? Nie! Prijebaná lopta. Idem ja. Čoť? Dobre, vidíš niečo? Vidíš niečo, ty kokot? To čo je za pičovina? Nenechaj tak pohľadne. No kde si? Ja neviem, ja som... strelil som kde si do piče. Kvetináči, ty kokot! Zahrála proti mne zas, ty kokot, choj ako do piče. A idem ja, ty kokotko, lebo... Ježišmária. To ja som... Ježišmária. Drž piču, ty si jebnutý kokot. Vidíš niečo? Kvetináči vody. A teraz som nebol dobrý, dívaj sa. Čo? Priebaná hra. Rehit. Drž hubu, drž hubu. A zrazu dá home run! To je priebaný kokot, chlapci. Home run do piči. Dobre. Tohle robil náschvál, aby nebol stream nudný. Naval doklady a nic se ti nestane. Jsem vám neudělal. Daj to sem, ty kokot! To nebylo nutné. Jasne, že to bolo. Pojedu za samém a počkáme na tebe. Mám tie doklady, či nemám? Ukaž mi svoji propustku. Nevidíš. Ty doklady. Říkal jsem, ať mi ukážeš propustku. Sem nesmíte. Čo? On ma tam nepustí? To je kokot pojebaný. On ten môj skurvený pes nezobral. Choj do piče. Chvíľku musím počkať, ľudia. Nech hentí Poliaci, lebo vieš, ako oni hrajú takto, oni prehrajú. Predstav si, oni
lognú sa na server, dobre? Rozohrá 4 minúty, párkrát sa nadýchnú, dajú si energetiaky, lebo oni majú úplne rozjebané zuby ľudia. Oni sa najebú Red Bullom, Monstrom, neviem, čo je Semtex, Shock, či aké pičovina. Nie, to je pičovina. Oni tieto nad euro nekupujú, oni kupujú tie lacné, tie Wolf, či za 70 centov, či zadarmo energetiky rozdávajú normálne na trhu, že vyjeb si s tým zuby. Tak proste oni si s tým normálne, oni to ani nepijú, oni do toho namačajú zuby, aby boli hnusní jak kokot. A proste oni na rozhrávke to rýchlo pijú, začne kolo a oni proste, že tak to najebú oči, tak začnú škúliť na monitor a že skúsime dať bez žmurknutia normálne 15 kol po sebe. A kvôli tomu ja prehrávam. Ja tak medzi nimi napojím a dívam sa na nich a moji tam takto lietajú, tak tam lietajú proste po mape, že slzia im oči jak kokot a oni proste lietajú, takto ide na dlhu, stojí pred ním a úplne, že rozmýšľa, či to je jeho alebo není, vieš? A ja preto prehrám. Ja preto prehrám, ty kokot. Ejvar! Nice. Ešte jeden tam bude. Dal som ho! Dobrá rest. To bol môj! Bože! Minus. Ty si fakt Ev, to jak vypadá do piče. To je z Twilightu nejaká. Toto není možné! Videli ste to? Vyjebaný škrek, či šrek, či čo to je, ty kokot. Bože! Už nechcem nikdy vidieť. Hentu suku, odteraz ju nechcem ani nikdy vidieť. Jedine hráme s Pamelou. Oh, I believe in yesterday.